Aby jsme mohli ďalej pracovat, musíme si ten meděný drátík alebo pliešok upravit tepelně, protože on je tvrdý, ťažko by se s ním pracovalo. Takže na obyčajnom plyne, plynovom šporáku ho zohrejeme až do červena a tým vlastně stratí svoju pevnosť a zmekne. Potom s takým mekým drotikom už môžeme pekne pracovať, môžeme ho ohýbať, tepať, krútiť, čo budeme potrebovať. Takže všimnite si tú farbu. Musí byť úplne červená. Keď máte hrubý drát, tak je lepšie na väčšom plyne to zohrievať. Tenší drátik sa zohrieje rozžeravý hneď. Potom to stačí, keď ho dáme pod tečúcu vodu ochladiť a môžeme ďalej pracovať. No, takže tuto už máme. On samozrejme naberie taký kysličník, takú čiernu farbu kysličník je, sa to volá. Takže pekne si to ošmirglujeme a na nejakom železe ho trebárs roztepeme. Poklepkáme, moje kladivko sa mi krúti, no už je dobre. Takže rozklepeme si ten drát a ho vidíme. A druhá vec, že keď ho tak treba rozklepeme, musíme ho znova vyžíhať. Zase ho musíme v plyne rozžeraviť, aby zmekol. No, tu máme cín, ktorý sa bežne používa v obchodoch pre elektrikárov, ale ten nie je dobrý, pretože vo vnútri je kalafúna. A tá nám narobí veľa neplechy, ťažko sa potom odstraňuje z nášho šperku. Takže ja používam taký trojuholníkový, volá sa to klampiarsky cín. Takže ten si naštikáme na malé kúsky a potom naodlievame si také tyčky. A perfektne sa nám bude s tým pracovať. To potom vysvetlím alebo natočím v ďalšom videu. No. Takže tuto máme. Dáme pajkovaciu vodičku, predtým samozrejme očistíme drátik a ideme pajkovačkou na to. Najlepšia je tá pištolová, pretože sa z ňou veľmi rýchlo pracuje, raz dva sa zohreje a môžeme citlivo z ňou robiť. Takže nabrali sme si troška cínu, pajkovačku zapneme a zohrievame drátik. Keď sa drátik zohreje dostatočne, tak už potom ten cín sa nám pekne rozlieva a vlastne ako keby sme malovali cínom, preto sa to zrejme aj volá tak, malovanie cínom. Tak ešte druhú stranu, nahrejeme pekne drátik, počkáme chvíľu a už by sa nám cín pekne rozlieva. Takže to je taká jednoduchá ukázka, ako sa to robí. Ideme na ďalšie. Ja som si zrobil taký krúžok. Pekne konce opilničkujeme pilníkom, aby nám lepšie ku sebe pasovali, keď to budeme spájať. Tak. Výborne. Teraz jemne, opatrne to pekne k sebe pritlačíme, aby sa tie plôžky dotýkali. No, máme to a môžeme postupovať ďalej. Takže malinká kvapôčka pajkovacej vodičky, chytíme si to do kliešti, aby sme sa nepopálili. Troška cínu. A ideme na to. Ja som tam toho cínu nabral veľmi veľa, čiže sa mi zrobil taký veľký kopček, takže to, na to tiež treba dávať pozor, ale to časom sa naučíte prax.
nič iné, len pracovať a prídete na všetky tie finty. No a ideme napríklad z vnútornej strany. Chvíľočku to trvá, kým sa tá obručka zohreje. A už potom pekne cín nám uteká sám. Otočíme si. Najlepšie je pracovať s pinzetou, samozrejme. Tak, ďalšiu stranu, vodičku. Namerieme troška cínu. A pokračujeme. Ide to veľmi rýchlo. Všetko záleží od praxe, od zručnosti, ale to už je len otázka času. Teraz z vonkajšej strany. Tak vidíte sami, ako to ide ľahučko. Dôležité je, koľko cínu naberieme na pajkovačku. Radšej menej ako viac, aby sme tam nenarobili si tie kopčeky. A bude nám ten cín potom prekážať. Tak. Keď nám cín na niektoré miesta nechce chytať, tak stačí troška pajkovacej vodičky. Teraz z jednej strany, z boku. Ešte druhá nám zostáva. Rýchlo sa dá zrobiť jedna obručka. Samozrejme potom už podľa vášho uváženia, alebo čo budete vyrábať, pridávate drátiky rôzne, pozahýnané, poskrucané. Môžete si vytvárať šperky, či už dáte dovnútra fimo, alebo nejaký kameň. To všetko záleží od vás. No a mám obručku. No, už nejde dole, takže bude mi tam navždy. Kadečo sa dá vyrábať, všetko záleží od vašej fantázie. Tu som aj také srdiečko vyrobil s lôžkom. Toto napríklad na dovnútra, to už je aj napatinované, takže preto je to čierne. Také očka si môžete povyrábať sami. No a tu som našiel taký listoček, ktorý bol na nejakom odeve a na budúce si ukážeme, ako si vyrobíme formu, aby sme si mohli odlievať takéto cínové veci, ktoré si treba sa nedajú kúpiť, alebo chcete si vyrobiť váš originál. Takže na budúce.